tu poprvýkrát boli vysadené pred 3 rokmi a boli posadené a zrezané na palicu. Takto. Čiže všetky tieto konáriky tu pred 3 rokmi, ktoré sú teraz tu boli silné, slabšie, nebol ani jeden. Čiže vy so svojimi stromčekmi musíte urobiť toto, s tými mladými odstrániť a nechať len ten korň. Toto keď nebudete robiť, nemáte šancu. V 1. roku, v 2. roku a tak ďalej. Základ je ten, že by sa fakticky stromček, ktorý má len 10% alebo 15% korienkov, aby sa mohol vôbec prijať. Tento kryt, ktorý je tu keď tu budete chodiť, vám zabezpečí, ten ešte nie na 100%, lebo mal byť tu ešte ten kryt, jak tam, ale na týchto zakrytých stromčekov mesiacov márec, apríl, nebudete mať tam kučeravosť. Tam nebude určite. Tu môže byť, pretože tu keď fúkne vám vietor, tak ten vietor s dážďom pôjde na to. Teraz, vidíte tú sílu týchto výhonkov, čiže všetko toto tu, čo vyrástlo, to bolo vyrastené v roku pána, odtiaľto, lebo tu je ten rest, v roku pána 24. Vy potrebujete mať na všetkých broskyniach takéto silné prirasty. A bohužiaľ, celé Slovensko to nemá, lebo toto nerobí. Teraz, všetky tieto prirastky, ako tu vidíte, ktoré rastli ešte tu musíte o polovicu a viacej pozakracovať. Toto je podstata. Čiže ďalej, teraz tu máte pre tých neveriacich dôkaz toho, že takto to funguje. Ináč to fungovať nikdy nebude. Čiže broskyne po 3. roku pestovania musíte tieto konce stále zakracovať. To znamená, všetky tieto nádherné, skutočne je to nádhera, keby ste to nechali, tak tu budete mať jednu bedničku plodov. Ale v ďalšom roku tu plody žiadne nebudú, ale budú len tu. A hneď vám to všetko vyhorí. Takže teraz, kde je polovica, každý vie trafiť polovicu. Čiže takto, dookola, akože na ježka, pekne aj s plodmi. Pozrite, koľko broskyň ide preč. Aj to musí ísť. Čiže nie tu, tie tenké, ale až tu. Keď toto neurobíte, nemáte šancu, aby vám v ďalších rokoch, tu aj sú kvety, tak nenechám taký slabý, tak ide nižšie, čiže aj s kvetom. Je to prebierka rezom. Vylepšený spôsob je aký? Aký je vylepšený spôsob? Vedierkový. Vedierkový spôsob je taký, že toto keď tu pohádžem, tak tá mladá alebo staršia pani alebo detko musí sa zohýnať. Čiže ja teraz to robím tak, že keď je nejaké vedierko, ty nie si vedierko, hážem to tak, je to nádherné. Čiže všetko toto ideme dávať preč. Čiže rovnaká výška, rovnaká sila, plus minus nejaké drobné centimetre, to nie sme ako títo, nech sa ti páči. Tak dobre, že mám tie ženy okolo seba. No dobre, teraz sa sústreď sa na rezy. Takže nechajme manželky, ale teraz vidíte čo? Manželka, vítaj, čo by si urobila, keď takto by som ti strihol? Povedal, však tu sú preč broskyne. A tu nie je žiadny kvet. Ale musíte. Tento slabúčky neexistuje, aby som tu nechal, tak ho zrežem úplne až takto, že by vyhodil. Samozrejme aj tieto tu. A keby tam boli aj plody, tak toto isté urobím, aj keď budú plody. Sa nám zatečku. Áno, sa otáčam. Prepáčte, moja zlatá, vy ma chcete vidieť. Áno, aj vás. Áno, čiže takto pekne tu všetko. Zoberiete, teraz sa vzdialí, mne kúvam, za 11. Pozriem si takto z tej strany, a vidím, že toto je trošku vyššie, ten je úplne glejotok, ide celý preč, je to len tak na čapíky, aby vyhnali, suché takisto, a túto časť ešte... Dobre. Ja neviem to preskočiť, pani, ale to nevadí. Musíme mať otáčavé stromčeky, Ja som rád, je to taká... Ja to chcem prvýkrát v živote vidieť. Dobre, vidíte? No, v tomto. Ďakujem. Náročky sme...
ešte lepšie bude, keď tento tu slabý a chorý pôjde celkom preč. Lebo slabé konáriky a výjimky nemôžete mať. Tu si všimajte všade, že všetko je okopávané. Vďaka týmto trom ženám, tieto stromčeky do 7 rokov musia byť okopávané každý mesiac minimálne, respektíve 2-krát do mesiaca, keď sme tu. A podľa potreby. Hej. Tu už dáš, nemá šancu zasiahnuť korunku. Tu musí byť voľné. Ja pôjdem dovnútra, hej, aby aj včely sa tam dostali. Jedinou veľkou nevýhodou, no to je nádhera, je tu sucho. Tu je sucho, čiže tu musíte polievať. Hej. Tu už to bolo všetko poskracované a nevyzerá to biele. Čiže tu vidíte, ako keby tie kvety boli slabšie. Čiže tým, že je to pod tým krytom, tieto už odkvitajú. Hej. Čiže ak máte broskyne alebo marhule, tak už získate 10 dní náskok alebo 2 týždne, tým, že je tu väčšia teplota, čiže skôr vám odkvitne. Treba pravidelne, minimálne raz za týždeň, tu zalievať. Aj tento problém veľmi ľahko vyriešime, lebo čo máme? Máme dobrých ľudí, že prídu v Bratislave, z Prešova, raz za týždeň, tí ochotní, a treba tu dať minimálne, páni, 50 litrov vody. Nestačí dať jedno vedro? Áno, to nie je ovca, že 50 litrov treba tu dodať raz týždenne. To je minimum. Hej, lebo keď to zoberiete, 1 mm, to je 1 liter. Čiže my potrebujeme dostať fakticky do hĺbky 20-30 cm vodu. To pri všetkých stromoch. A plus mlčovanie. Toto niečo, ako tu vidíte, dneska v Čunove, teraz nebudem sa chváliť, ale s novou záhradou sme natáčali nie 3-ročný stromček, ale asi 10-ročný stromček, marhulu, ktorú som zrezal z výšky 8 metrov na výšku, trošku vyššie, na výšku 4, aby som dostal na 2,80. Presne sme to zmerali. Neotýka sa, ty sa nesmieš ničoho dotýkať. Nesmiete sa dotýkať. Pozerám, či to zmrzlo. Nepozeraj nič, to zistíš, až keď budeš mať kompoty. Čiže nebude mať. Nesmiete sa tu dotýkať. Hej. Čiže ja jedno vám poviem, toto, čo budem stále opakovať v Regine, aj keď to vás bude už omrzať, možno, že niektorí so stromčekom, s týmto a so všetkými budeme pracovať ako so svojou tvárou. Hej. To znamená, ja chcem, tieto stromčeky nikdy neboli rezané tak, ako doteraz boli rezané. Boli pravidelne upravované. Čiže posledný upravovací strih na všetkých týchto stromčekov bol urobený v októbri alebo v septembri. Toto chcem, aby si zafixovali, lebo cez zimu tu nič nemôže na všetkých stromoch vyrásť, na žiadnych, hej? Ale všetky stromčeky majú toľko energií, hej? Že teraz sa môžu sústrediť len a len na to, čo tu je. Čiže tu nebudeme nič robiť. Neexistuje. Čiže žiadne zakracovačky nesmiete teraz v tomto období robiť. Nesmiete. To môžete len pri broskyniach robiť, a pri morušiach. Teraz, keď ja sa pozriem, hej, chceme to, čo sme chceli mať. Čo sme chceli mať? Mladý pán, aby som nie... No, čo sme chceli mať, mladá pani? Nízky stromček, tak aby sme... Áno, čiže vy, keď nemáte takéto stromčeky, tak musíte urobiť tú zmenu, tak ako robíme potom na tej slivke tam, čiže o polovicu zrezať. Teraz v tomto období? Nie, október. Nie, teraz čím skôr, keď odkvitne. Hej, teraz, nie do októbra, čo si, hej. Čiže do októbra už si vyhne. Nie, opäť budem zopakovať, ročí. Toto si, zafixujte si to, že je úplná zmena u mňa. Neexistuje 2 rezy, neexistuje augustový rez, existujú 6 upravovacie strihy. Toto budem húčať v tom dobrom slova zmysle. Hej. Maj, jún, júl, august, september, október. Strihy. Kto neurobil tvrdý rez, tak to urobím aj po odkvitnutí, nie počas kvitnutia, lebo obijem tie kvety. Čiže odkvitnú vám marhule, keď vám kvitnú, odkvitnú vám čerešne, tak opäť pôjdeme do Čunova. Tam je taká vysoká marhula, asi 7 metrov, zakvitnutá. Po odkvitnutí sme sa dohodli, čiže koncom maja, v júni, s plodmi to všetko strihne. Lebo plody už neobijem až tak, hej. Ale nebudem čakať, nikdy nečakajte do zberu. Tu sme to vás učili,
že čerešne, keď máte veľké, nechajte, alebo marhule a potom po zbere, hej. Toho sa nemusíte dožiť, hej. Nemyslím ani vy, ani ja, ale aj tá marhula sa nemusí dožiť. Čiže teraz budeme sledovať len toto, čo je najdôležitejšie, to znamená spiace pučiky, ktoré nám tu budú sa prebúdzať, hej. Vidíte, tu tieto zo starého dreva, tu ide, hej. Čiže nie sú vyholené časti. Čiže keď sa tu stretneme o mesiac, o 2 týždne to bude na Havlíčkovej, lebo je Trenčín, záhradkár, čiže o 2 týždne budeme len vylámovať, nebudeme čakať po zber. Rozumiete, hej? Maj. A súčasne, toto je podstatné, u všetkých stromov tu sú listové pučiky. Všetky tieto letorasty, ktoré tu budú rásť na všetkých stromov, keď tu príjete v máji, to bude taká dĺžka, ja takto to zakrátim, o 2/3. U všetkých ovocných stromov. Chápete? To je tá zmena. Vy si to odraz poznali, len tzv. Šitovres o 1/3. Čiže nie o 1/3, všetky ovocné stromy o 2/3. Maj prvý raz, v júni druhýkrát. Čiže nerobíme nič, to som vám chcel povedať. Hej? No. Toto či zmrzne, či nezmrzne, hej, závisí od prírody, hej. Ja to neviem vám povedať. Určite tu nebudeme topiť, určite tu nebudeme, nie sme veľkovýroba, oni na to majú peniaze, my tu nemáme na to ľudí, ani topenie nezachráni, ale zachráni, aký kryt zachráni určite. Ak budete mať nad jedným stromčekom takýto kryt, alebo z fólie, hej, je problém na to nahodiť pokrovec starý, alebo 2. No vidíte, a máte vyriešené topenie, hej? Poliať ho vodou, čiže opäť logicky ísť na to. Tak poďte, tieto stromčeky sú skutočne tak nádherné a to sú všade, kde nikto iný nerobil, len ten, čo to robil, hej? Teraz nechválim na seba, hej? Čiže, tak ja som tomu tiež nerozumel predtým, ani teraz nehovorím, že 100% rozumiem týmto veciam, čiže budeme to stále vylepšovať. Takže ideme ďalším, čiže tá príroda bola taká múdra, že chce, aby všetky stromy najsám prv mali kvety, že by tá včielka nemala problémy, alebo čmeliak, hej, cez listy sa dostávať týmto. Je to toto určite, hej. A tých listov, hej, bude požehnanie, nebudete sa. Aj tým, že boli správne pestované, hej, a upravované, my chceme same väčšinou kvety, hej. A tu tie listy úplne stačia, hej. Toto zelené, pozrieť, tu, kde ide, tak sú listy. Tu na moje veľké pri nenormálne pestovaných máte marhulku 1, 2, 3, hej, alebo 4. Tu vidíte, jak sa tlačí. Vlček zlatý, hej, vlček, jeden, druhý, to sú kuriatka, hej, kuriatka, hej, čiže ten suchý ide preč. Toto sme dneska detailne brali, aj tu, som urobil čapik, slnko svieti. Krásne máme čo? Trojičky. Chápi, mali ste trojičky, ženy? Nie je to nádherné, dvojičky, trojičky. Čiže teraz opäť, aby ste si to zapamätali. 1, 2, 3. Hej. Ja ich tu nepotrebujem mať tieto 3. Ja ten jeden tu odstránim i ten druhý a nechám si len ten jeden. Nebude mať viacej výživy ten jeden ako tie 3. Teraz sú ešte veľmi drobné. Hej. Ale o 2 týždne už budú. Hej. Čiže tieto čapiky po mne odstraňujte a nečakajte s upravovacím strihom až po zbere úrody. Najväčší problém, to bude úplne zmena. Je to zmena určite celosvetová, nielen československého bývalého alebo slovenských odborných inštruktorov, lebo toto treba stále vylepšovať. To si môže dovoliť len ten, kto má skutočne veľké srdce svojej záhradky a chce sa tomu venovať. Určite to nemôže ten majiteľ urobiť v Čunove, ktorý má veľa hektárov, ale ako vzorka je veľmi dobrá. Pretože keď si rozbehaný a nemáš doma aspoň 3 ženy, hej, pomocníčky v tom dobrom, alebo susedku, suseda, tak musí sa o to starať. Tu vidíte Miro Balán ako podkník, hej, a tu sa budeme učiť štiepiť. Čiže toto je podkník pre marhule, pre broskyne, pre slivky. Nebudeme dneska hneď ten ukazovať, čiže tu niečo sa prijalo, niečo sa neprijalo, ako vidíte. Čiže tu sa prijala marhulka spojkovaním. Čiže po prijatí je potrebné čo? Takto
poskracovať. Hej. Základom je to, a opäť by som bol rád, keď si povieme, že tento potník mirobalant, hej, zaštiepi nejaká petica, hej, ja len ukážem, vy viete ako, hej. A tu si môžete dať kľudne značku, toto sme včera rozprávali, alebo tam, nie to všetky stromy, toto zaštiepi napríklad Bernadeta, hej. Toto napríklad zaštiepi Emilia, hej. A ja vás nebudem kritizovať, alebo dvojička, hej, Ivák so Ivakovou, hej, tu na vedľa, hej, takže takto pekne, že tomu sa hovorí matešnica, tu budete sa učiť. A ja tu nechám ešte viacej, čiže pozrite, koľko máte tých výhonov, 1, 2, 3, 4, 5, čiže pekne spojkovaním zákvoru, to je taká perspektíva do ďalšieho vývoja pre vás. Takže závisí od vás, ako sa k týmto budeme stávať. Poďme ďalej. A teraz, keď niekto príde a povie, pán Jakubek, nesiganíte nám, alebo nerobíte si srandu, alebo Jakubek si vymýšľa, hej? No skúste vymýšľať, ale v prospech stromov a v prospech vás. Čiže čítanie stromu. Kde vidíte prvý rez, vláda pani? Poďte sa, no ukážte s paličkou. Presne tam. Tu je ten dôkaz, tu je ten kolík. Tu je ten kolík. Mladý pán, kde vidíte druhý rez? Nebojte sa. Výborne, čiže z paličky nám vyrástli, čo? 1, 2, 3. Vyrástli? Nevyrástli, nedajte sa nachytať. Nedajte sa nachytať. Po zrezaní druhá palica bola. Tu je dôkaz. Čiže toto, čo vám hovorím, nemáš palicu, nemáš oporu. Pevné konáre, teraz myslím vážne. Čiže opäť som to všetko tu po palici, lebo tu boli, hej. Všetko som vystrihal. Bol to možno, že len jeden výhonok, alebo 2. A opäť som robil palicu. Hej. Čiže znova, v 2. roku palica. Po palici som už získal, čo? Tu už vidíš jasne, bratu? Čo ty vidíš? Boli kostrové 3. Výborne. 1, 2, 3, 4. Vynikajúco. Keď už som mal 4 kostrové výhonky, alebo 5, pristúpil som k výchovnému rezu o 1/3. Do rovnakej výšky. Tu máte dôkaz. V 3. roku. Máte stromček dopestovaný. A teraz, tie zamrznuté miesta, bo ešte ide 4. rok, keď tu je zamrznutý, nie je problém žiadne opraviť do živého. To sa stane, že niečo namrzne. Žiadny problém to nie je. Je to výchovný rez. Výborný. A toto sme rezali, kedy sme tu boli posledný krát, v októbri alebo v novembri. A kedy sa bala, čo keď namrzne? Tak dobre, tuto namrzlo, hej. No, namrzlo toto. Je problém zobrať nožničky a znova to znížiť. A sa nebojte, že už slzí, že sme to mali robiť v máji, alebo v auguste, alebo v septembri. Neexistuje. Ideme tu na. Tak sa, je to slívka. Hej. To isté, palica, opäť palica, krásne a máte samé kvety. Čiže upravovací strih. Je to nádhera. Čiže opäť nič nerobím. Naženo, lebo učím som vás tak a budem vás učiť stále. Hej. Ukončte tie rezy, tie 6 upravovacie strihy, ukončte ich každý mesiac a ukončite v októbri. Tí, čo ste to neurobili, máte takúto nejakú jabloň, slívku, tak nech odkvitne a o polovicu vznikne. Dneska je to dáme prejsť, lebo to budeme štepiť. Keby to bola slívka, tak nebudem teraz rezať normálna, je to mirabelka, to bude pod. Keby doma máte zakvitnutý strom, počkajte, nech ho odkvitne. No a opäť to isté. Hej. Čiže 10 a ďalší mesiac, v máji, keď sa tu stretneme už stále budeme chodiť. Máj, jún, dvakrát, všetky mesiace. Takže tieto listové púčiky, tu, čo budú rásť, čo chceme, všetko v máji budete zakázať. Je to ťažké. Májové a júnové. To je taký recept, že to musí vedieť každý. Každý, kto ma počúva. To znamená, keď ma nebudete počúvať, tak to tak nebudete mať také stromy. To som si istý. A teraz ďalší dôkaz, čo vám robí problémy. Tu vidíš, môj študent, že sú len listové púčiky. Tu je ten prísad.
aký je rozdiel medzi listovými púčikmi a tými trňami. Hej, čiže to je minulý rok a toto je pod ním. Čiže všetky tieto trne boli pred 2 rokmi tam. Všade. Čiže ja keď tu prídem, ku každému stromu, napríklad tento je tu nejaký nízky, no tak dobre, tak dám ho preč, som nevidel prelisty a tak ďalej. To nie je podstatné. Najpodstatnejšie je to, tu je napríklad suchý. Prejdeš si všetky tieto detailne a na to stačia nožnice. Tu netreba pílku. Že my na týchto stromoch nebudeme nikdy používať pílku. A tieto stromy, pokiaľ ja budem živý, a sú povedať mŕtvy, čiže pokiaľ budem živý, tak nikdy ich nepustím vyššie, tieto stromy neexistuje ako do výšky. Ja hovorím volejba, 2,5 metra. Nikdy. Mám s tým skúsenosti bohaté z Prešova, kde tam je 2 hektáre, ktoré 30-40 ročné stromy som predtým, nie teraz, znižoval a teraz majú, keď prídete do Prešova, a mne sa chcú chváliť, ale tieto stromy. Prepačte, tam doma ten modré polo mu svietia svetla. Tak to nevadí. Ale choď. Sa ti vyvie. Choď, však to ja nič neviem. Trne, som chcel povedať, neodstráňujte. Mnohí napríklad tieto trne, nevidia, odstraňuje. To je všetko plodonosný obraz. Tieto trne všetky, ktorí sú tu, to je najcennejšie drevo. Vidíš, aj ty si to tak... No nebolo to doteraz povedané. No viete, nechcem kritizovať literatúru, ale tam bolo takých 15 takých chýb, že ako keď kopeš penáltu a netrafíš sieť. Skutočne, lebo to som ja zažil, a som to robil a nech sa moji profesori, docenti na mňa nehnevajú, ale skutočne ja podľa nich nerežem, ani nebudem strihať. Zobral som si tie dobré veci, tak, a ja by som chcel od vás, mladších, že by ste ešte mňa a ďalší vylepšovali. No predstavte, že som ostal na tej istej vlnovej dĺžke robiť rez na jar a kostkoviny po zbere. No kde by sme boli? Mne to nedalo. Predstavte si, že ja strihal som čeky 30 rokov v Prešove, 2-krát, a potom som prišiel k tým jablkám až na ďalší rok. Ku kostkovinám vždycky po zbere a prišiel som nie až po zbere o ďalší. A už to je nezmysel, to je proti tomuto, lebo tu bolo toľko tých šlahúnov, všelijakých, že to bralo výživu, to je logika. A teraz má byť ticho, to nie je kritika, neexistuje. Takže takto, moje skúsenosti, tieto sú jasné a ešte ich budeme vylepšovať. Tu nebudú žiadne vožky, vážení, toto je najväčší dôvod, to je mňa prekvapilo. Lebo tu, keď budú tie letorasty, s tými vožkami na všetkých ovocných stromov, či budú, či nebudú, idú preč. Nemajú šance tie vožky. Ani na jednom strome. Toto, čo tu pokosíte, všetko pôjde tu. Vidíte to ten priemer. Čiže tie burinky neexistuje tie buriny, že by ste vyberali ženy. Tam, kde ide, tak znova zakopnúť. Tu, kde slabšie bolo zakopnuté, teraz nekritizujem, lebo ja to vidím, že ten ešte žije, takto, alebo bude žiť, tak to nie je kritika ich, sme ich vďační, treba trošku aj chlapskú silu niekedy, ale veľmi dobre to urobili. Môžem ešte? Ešte raz. Veľmi dobre, že vychádzajú 3. Máš výborové konanie. Áno, kedy odstrihnúť? Ja by ste sa pamätali, kedy? Kedy to odstrihneme? No? Tak prídeme tu v máji, keď to bude treba, odstrihneme. Keď to nebude treba, tak pôjdeme na niektorú, tu sú listové, na niektorú odbočku. Čiže hlási fotbal niekedy? Áno. No, to nevidím podľa tvojej postavy. Tak presne, toto sú... Nie, to je šport. Toto sú krátke náhrávky na spoluhráčov. To je to Lobotka a ostatní tam naši vynikajúci hráči, že rozkladajú rukami a nahrávajú si na krátke alebo na dlhé. Čiže celá tá veda spočívala, a dávam vám tieto skúsenosti, že keby ste toto tuna strihli až v júni, o 1/3 budete mať tu. Utečú vám tie všetky stromy do výšky. A potom vás to bude lákať, toto čo aj dneska v Regine, že máte dlháňa
hej? A teraz vy ho skrátite na 20 alebo 30 cm. Rozumieš? Čiže vždycky sa budeme vrácať na tvári miesta, čiže neexistuje pustiť túto slivku, hej, túto jabloň, to je jedno ako hrušku, hej, a skrátiť ju až v júli. Máj je prvý. V máji nie toto skrátim, ale toto, čo tu mi rastie, skrátim. Získam tu s vami metličky, potom tie dva, ktoré mi nepasujú, alebo jednu z týchto tu odstraním a toho, čo si vyberiem ako vodcu na tom konáriku, opäť v júni skrátim. A od júna, od 15. alebo konca júna, tá metlička, ktorá nemá šancu vyraz vám metrová alebo dvojmetrová. Chápete? Tu nie je šancu. Sú iba 3 mesiace rastové, to znamená júl, august, september. A ja z tej metličky júnovej potom v júli a auguste tu na týchto stromov pôjdeme na tú odbočku, ktorú si vyberieme. Chápete? A neexistuje, aby aj na týchto stromov v roku 26 ste niečo robili. Čiže tým upravovacím strihom počas tých 6 mesiacov budeme ten stromček mať stále čo v najlepšej kondícii. Tu ja nevidím žiadny ani glejotok, nevidím ani, tu je akurát, hej, proste tá nekroza z tej strany, hej, ktorá vznikla, tak nie, že toto budete tu fačovať, a im to fačovanie už nedoporučujem, s vrecovinou a tak ďalej, že nebudete mať ako nohu, hej, jeden, druhý a tak ďalej. Čiže opäť postrekovač, maličky, nemusíte ani fačovať a zopár razy takto v tomto období, či raz, či dvakrát týždenne, či raz do 2 týždne, 1:5, to nejde, to máš robiť každý deň. Urobíš si do vedra, dáš si 10 litrov vody, liter octu a pekne iba tieto miesta striekneš. Tak nebudem strkať celý strom. No, ešte tú otázku. Keď tu je úzke Y a tie dva konáre raz zhrubnú, že či sa jeden z nich potom nevylomí? Nevylomí, lebo tu budeme my. Hej. No. Keď tam bude úroda áno. A zhrubnú do seba začne rásť. Neexistuje. Áno, čiže opäť, veľmi dobre, to sú moje čapiky. Snažte sa potom aj po mne, ja sa to nehambím, tie čapiky, lebo ja nevidím, veľmi dobre, ale zase, dobrý si bol. Čiže toto vážený, veľmi správne, lebo ten čapik spôsobuje zasýchanie potom, nižšie. Takže veľmi dobre si ma opravil, čo ja sa nehnevám, ale teraz si budete všímať, že mne tieto čapiky, nehovorím na svoju obranu, vôbec ja nesmiem robiť, ja musím robiť čapiky. Lebo predstavte si, tu bude letorast, samé listy, tak ja nemôžem to strihnúť. Tam budú čapiky. Aj tie čapiky zmiznú, keď ja pôjdem na odbočku. Toto, čo už teraz. Čiže veľmi správne boli 3 moje chyby. Ešte jednu otázku. No, čo sa vám páči tá slivka? Áno, páči sa mi, nejde teraz o slivku. No. Keď som v 24. akože nestrihla ten výchovný rez jún, no. Áno, a teraz tam mám dlhý, môžem teraz? No. A chodíš na univerzitu? Nechodím. Nechodíš? Ja nechodím. Taká známa si mi. No nechodí ozaj. Chodím. Dobre, čiže už snažte sa tomu vyvarovať, ale teraz, dneska si to pripustil, keď si to neurobila, hej, tak urob prebierku, že niektoré úplne odstrániš, ale keď je tu zdravý, silný výhonok, zrež ho tak, jak nemáš, na tých 10-15 cm a daj si pozor, aby ti neutekli. Už v tomto roku pre všetkých to platí. Maj, jún. Teraz nie. Teraz nie, lebo si tu, ale zajtra, keď prídeš domov, tak to strihne. Nie, maj, nerozumiem si, zrež to teraz. Ty biče. No. Dobre. Lebo keď to je zdravý materiál, tak teraz škoda sa vrácať o tredu nižšie, ale ja som to kvôli tomu predtým vždy hovoril, že celé odrešte, lebo som neveril tým ľuďom, hej, že to urobia. Lebo som chodil po tých zárodách a on to neupravoval potom ďalej. On na ten maj, jún už potom zabudol. Čiže teraz to urobte, tých zopár, čo ti tam pasujú, ako výchovný rez, ale potom nesmieš zabudnúť v roku, teraz v máji, júni, 25. Znova. Ešte niekto k tomu stromu, či môže... Špicate, tieto sú tu listové. A my potrebujeme tie listové. Lebo my potrebujeme mať aj listové pučiky, aj kvetné. Ale keď tu budú tieto listové, nedotýkaj sa toho, hej, takisto. Čiže keď tu, ja som veľmi citlivý, to... Ja viem, ako náhle sa v Prešove, alebo tu na dedo oprel, tak určite vylomil toto.
Toto nič, toto nebude detaily. Toto je zase, to je v poriadku, tu bude tá nekroza. Tak sa to je plodonosný obraz. Ale čo je tu? Ktorý? Toto zo zadnej strany, taký špic proste. Tam. No choďte z lesami, nebuchcite. Toto. No dobre, áno, to sú tie ženy na materskej, takže strihnite to, áno, lebo ide infekcia, ale nebuďte až takto prehnanie, lebo poznám mnohých ľudí, aj včera, keď som to bol v Stupave, takisto, hej, to tak precízna ženička, že toho muža jazdila, hej, že neostrihol 1, 2, 3. Počúvajte, vy všetci na celom Slovensku, keď ja som sa trápil 30 rokov a vy ste to chceli vedieť na 2-3 stretnutiach, hej, to neexistuje. My budeme rozmýšľať, jak vám tých 10 alebo 20 napísať v jednoduchosti. Prvý rez na palicu, druhý rez taký, tretí rez taký a tu chodte. To je to irisko. Čiže každé 2 týždne už na tú Havličkou budeme chodiť len v zime, lebo tam, čo sa tam naučíte? Naučíte sa to isté, ale tie stromy pod tými borovicami tam nemajú priestor. Takže tu je vďaka včelárom a vďaka vám, tu je to. Čiže tento zápas s týmito slivkami, nie že teraz tu sú 2. No tak dobre, ja to môžem aj teraz odstrániť, no môžem to, ale na čo? Čo keď ten bude viacej božkami, ten ďalší? Čiže príde ďalší mesiac, tak ja možno ten vyhodím a tento. Vy to všetko budete toto tu vidieť, ako živý film. No a toto, čo hovoril môj tu priateľ, tu máme Altanová ringlota, máme aj plánik a pozor na tieto tuna, trošku ďalej, vieš tam ako. Ja to počujem. Bude treba vždycky prestrihnúť, zatiaľ sa nezarezáva, lebo na mnohých miestach tie špagáty vám potom poške. Takže takisto je to v poriadku, tu opäť tie detailíky, ktoré sú tu na, takže opäť, ale to sú také, by som povedal, chybičky, jak nepodstatné, ale robte to doma, hej, čiže opäť tu niečo sú, ale základ je ten, že by ste nerobili hlavné chyby. Nie toto, že tu je jeden čapík, to neexistuje. Základ je, aby ste, ja sa chcem vrátiť potom k tej slivke, že jak to znižíme. Lebo toto chcete vedieť. No. Že by sme nestali pri tých krásnych stromoch, takže poďte tu zase tak. Všetko je nabité, hej. Toto je tá podstata, tú podstatnú vec, hej ženy. Chápi? To je podstatná vec, že tu tie jednotlivé ročníky sa delia podľa prstencov. Čiže tu vidíte, že ešte, tu vidíte prstence, tieto špice, to je rok 24. Tieto tu ako plodonosné, to je rok 23. Tu máte, čiže trojročný stromček. Kedy ty dvakrát skáčeš na tú palicu? Teraz to hovorím. Pred 2 rokmi, tu je ten prstenec, samé listové púčiky ako tu. Hej. Nie je to ideálne, keď toto máte na višni. Nemáš vyholený, to je každý jeden. Vyššie mám jeden na konci, takže vidíme. Tu vidíme, čo vidíme, hej. Opäť veľmi pekne upravený strom nabitý, len tu vidíme, že tu bude problém určitý, lebo tu je tá rakovina, nekróza a opäť vás poprosím, nebojte sa, to nezahynie. Tu je ten problém, to nie je problém v reze, ale ja vidím, hej, tu je to dobré, tu je to nekróza, takže tu opäť po dohode s vami budeme mať ocot, hej, ocot dostať kúpiť a keď tu prídu raz za týždeň, tak sa budeme snažiť túto časť iba odstrániť. Nie, že teraz tu budete mi vyrezávať to. Neexistuje. Hej. Neexistuje. Keď tu bude klej, hej, jedeš škrábať, hej, zubnú kevku má každý, hej. Čiže podobným štýlom, teraz nerobím si srandy, bo niekedy, keď som prišiel a videl som, opäť poviem Prešov, lebo tam najviacej som tých skúseností, však tam som žil aj žijem, hej, takto zoškrabal dedo tak, aké by tam zajacu, alebo mačky. Viete, čo robia mačky, alebo hej, s tými škrabáky. Každý máme mačky, takže budeme to takto nádherné, opäť to isté. A opäť Jakubekové čapiky, hej. Nie, teraz opäť poviem tvrdo, v Piešťanoch na strednej odbornej škole, kde už teraz nie je, hej, kde takisto dlhé roky som, i teraz sú v Piešťanoch, hej, tam je tam ako Bratislavská cesta, hej, doporučovali niektorí autori robiť čapiky. Čapik je toto. Hej. Nie toto je môj čapik, ale skrácovať takto. Hej. To je najväčšia chyba, ktorú môžete urobiť.
Dobre, už nebudeme. Učili nás, že mravce roznášajú vajcia, hej, vajíčka. Hej, tak dúfam, že už vás nikto neverí, že je Ferdo mravec. A ďalšia chyba, hej, proste tých chýb bolo toľko cez proste nenormálne, ja to neviem pochopiť, kde boli vtedy odborníci. Ja som tomu veril, tiež takisto 20 alebo koľko rokov. A tak som sa so zdravým rozumom rozmýšľal, tak ako vožka pre zimy, však vožky sú nakladené, posledná generácia tu na septembri, októbri. Vajíčka. Jak niekto mohol napísať, že Ferdo mravec zberá tu na zo zeme vajíčka na chrbte a nosí ich potom. Asi citoval Ferda Mravca. Áno, mravce idú za tou medovicou, ktorú vožky vytvárajú. To vám potvrdím, pán Matvár. Ja som tiež tomu veril 20 rokov. Neuveriteľné chyby a chyby. A hlavne toto tu na 4-5 púčikov. Na 4-5 púčikov. Každé. Ako už keď som si nevedel poradiť s tými profesormi od Prešova až po Nitru, tak som si povedal, ja nebudem s nimi hádať, hej, jak v manželstve, ja som ich mal rád, aj mám, teraz úctu, hej, tak som začal ináč tu by stromy neboli, ani na agrokomplexe. Načo ja by mal po celom Slovensku 6 hektárov okopávať, na čo som úplne na opadnutý. Jak som mal tú premenu urobiť? Keď raz niekto je v médiách každý týždeň alebo každé 2 a toto vám urobí niekto v televízii, tak pozerá na to 2 milióny Slovákov, tak urobíš to aj ty. Včera, kde som bol včera? No, kde som tu bol včera? No, Stúpavé znova, hej? No, ale som ťa nestihol navštíviť. A takisto, tej zlatej manžel, tak bol včera mnou zjazdený, hej, v tom dobrom, on to pozakracoval. A manželka vie, že nesmie zakracovať. Tak dostal čo? Žltú kartu. A dostal čo teraz? Sa nehneváme. Všetky tieto metly som mu povedal na každom tom konári, hľadaj nejakú odbočku, kde si nezakráti. On to pochopil aj so synom a on teraz tie stromy všetko zniží. Tu nie je zakrátená odbočka. Na ich stromy. No, ideme ďalej. Čo je husté? Tak má každý konárik, každý tu na svoj priestor naraz. A? Dobre hovorí, logicky rozpráva veľmi dobre. Áno. Teraz. No a budeš mať, to by bola najväčšia chyba, to je ako v obrane, sme mali v obrane vo futbale, alebo čo, a ten stredný obranca by utekol doľava a tu budeš mať dier. Čiže nie kotliky robiť, to je kotoč. Toto čo myslím, neviem na čo myslím. Ale ja som to zmenil na polokotlik. Čiže nebola by škoda, keď tu bola veľká diera. Čiže možno, že počase, keď bude závadzať, čiže opäť ten upravovací strih, možno, že niektorí z týchto určite, keď budú hrubé, pôjde preč. Ale ja to nestriham na 2 rezy, aj na upravovací strih. Opäť sme tam. A vidíš tu krásne, čo tu idú tie pučiky. Tak tu, keď budete chodiť, ja sa teším, že tu budeme chodiť každé 2 týždne, keď budeme zdraví a pekne to budeme upravovať. Takže je jeden slabší jedinec, ktorý je ďalej opäť ďalej. Tu nejde o ten spodok, toto je samozrejme, ale tu bol krovinorez, čiže ten chlapec, čo bol, tak niektoré poškodil, že slabšie začali rásť. A to nie je výhoda. Čiže, toto je jasné, ale tým, že ja nemohol som po tom reze tu nás zakracovať, tak túto hrušku slabú musíme urobiť ešte raz. Ju dostať o ročník nižšie. Čiže jedna rovina a všetky aj s plodami pozakrácovať, aby sme získali tie rozkonávky. Nepozerám na tú hrušku, to bola strašná chyba. Teraz pozriem sa z metličky a opäť niekto mi povie, tento je možno, že hustý, možno, že hej. Takže opäť pozrieme, necháme si rezervu. Čiže je to tzv. Výchovný rez. Čiže nešlo mi o tie hrušky, tu necháme tie. A potom, jak ten necháme dobre uvidíme. Možno, že dáme to, tak, jak sa to bude vyvíjať. Čiže konečne aj taký slabší žiak, hej, tu je, takže, dobre. Čiže opäť rez na paličku. Nepozerajte sa na 4 hrušky. Môžem sa opýtať tým, že sa vlastne až dotýkajú. Opäť nevadí. Uvidíme, jak sa to bude vyvíjať.
jak sa to bude vyvíjať počas roka, toto je umenie, jak sa to bude vyvíjať. Možno, že potom ten pôjde preč, alebo možno to urobiť. Teraz momentálne nech si pomáhajú. Idú z potníka, to v rámci brigády to budeme vyrezávať. Čiže kraknúci, to ide Miroba i to odoberá. Ja som veľmi šťastný a toto by malo vojsť do takéhoto, lebo tieto tu stromy, nehovorím, že v Bystrici nie, to je ani v Prešove nie, ale tieto stromy už dostali toto, čo 10 rokov, možno, že ani nie 10, 8 rokov propaguje upravovací slib. Čiže nemôžeš s tým stromom ako s dieťaťom začať pracovať v druhom roku narodenia. Presne toto my, deti, manželstvo a tak ďalej. Čiže upravovať. A tu sú výsledky jednoznačne. A ešte raz vám poviem, nikdy tu nebudeme hnojiť, žiadne NPK, žiadny cererit, žiadne tekutiny ako hakofit, nikrosan. Stačí tento humus, okopávka a kyprín. A nech si tie korene hľadajú. Nebudeme hnojiť. Jedine pristúpim na prihnojenie, čo aj doporučujem, organické, to znamená slepačí trus, zajačí trus. To je organické hnojivo. Najlepšie, nemusíš tam dávať repku. Toto tu, len opäť lepšie zakopnúť. Nie, že potom nepridumíte kopať, to musím ešte chlapi pomôcť. Toto tu je takisto, ako keby si tam dali hociaké iné trávo. Je to zelené hnojenie. Skúšajte. Trojročné ďalšie tieto neexistuje. Všetky tieto kríčky od rybezly, čo prejdeme takto spodom a sa dostaneme tam, boli zrezané po výsadbe, keď tu boli tieto 2 cm nad tým. Čiže takto tuto bolo všetko zrezané. Všetky, čo prejdeme. Ani nikdy. Čiže ty, keď si kúpiš muchovník, dulu a chceš mať ju kríčkovú, toto musíš urobiť. Malínu, keď si kúpiš, černicu v prvom roku. Nie je to nádhera. A teraz poviete, husté, nehusté. Tu sa nebudeme s tým baviť. Keď tu bude husté, tak niečo odstránim. Nie je problém. Je to nádherná dula, to je mať nožničky v ruke a toto tak sa nenaučíš, lebo máš prirodzený strach. Ja som mal ten strach, takže vás to pozná. Takže ideme znova. Tu je najlepšia foda, lebo pri výstavbe, hej, tu je samý kameň. Ideme ďalej. Takto, všetci sa tu smiali, že tu nič nevidno, hej, pred 3 rokmi. To bolo narasadené. To boli takéto maličké tu, hej, čiže resta urobil. Takto všetko a teraz tu máte výberové konanie. A už od vás závisí, či tu chcete mať 7 alebo 10, ale nie 15 týchto. Ja by som bol rád, keď sa nájdete, hej, že by ozaj sa tu dosadili ešte ďalšie, nie že to bude husto, a že by ste sa s tým hrali. Hej. To nestihlo kopať, nevytýkam, ale na tej ženy takýto priestor je veľa, takže ich chlápi vás poprosím potom do tých služieb. Hej. No. Tu na jeden zabudli, hej. To nie je kritika, to je arónia. Hej. Je pekná. Hej. Ale keby nebola pekná, hej, tak čo urobíte? Podľa vás je pekná. Hej. Čiže keď sa vám nepáči, nebojte sa, ja to urobím. Hej. Čiže opäť v 3. roku, keď chcete mať silnejšiu, opäť všetko musíte toto urobiť. A neulakomiť sa na arónie. Predstavte, že toto urobí manžel tej krásavici. A ona už sa teší. Pozrite, koľko tu je kvetov. To si dajte do vázy potom, to vám rozkvitne. Sa nebojte. Toto ja všade urobím a tu treba dať nejaký ten kolík, hej, že by potom s kosačkou, tu je lieska, to musíte vidieť. A teraz keď ste to nenakrátili, ja viem, že bude slzieť tak ako viník. Tu je tiež, čo si nevyhynulo. Kiwi opäť niečo vyhynulo, hej, alebo niekto vykopal. Opäť režeme na hlavu, čiže opäť na 2-3 kučiky bude slziť, ale toto musíte robiť. Nemôžete veľa nechávať. Tak, toto je iný štýl
Tým, že ako vidíte, ja som tu dneska priniesol ešte aj nejaké koliky znité, lebo som bol, počkaj, dokončím. Čiže opäť brigádnickou formou, nejakú jednoduchú konštrukciu, že bola estetická, hej. Opäť v rámci tých brigád povedia traja chlapi, to už nebudeme od žien chcieť, aby to nám koliky byli, hej. Kolík má mať chlap vždycky, ale kladivo, hej, to je pekný vinič, nezestrel, on sa zahojí. Ale že by sa netrápil, hej. A nebolo by to pekné, keby sme mali rôzne spôsoby pestovania, tak jak vstúpavé, opäť tam je nádherné. Stromček, vysadená odroda, hej, jabloni. Jaká to je tu odroda, neviem prečítať, ale odroda Rosana. Opäť bola palica, hej, opäť mi to nahnalo, hej, a nie tak jemne, čiže opäť chcem to naštartovať, čiže ten výchovný rez viacej sa urobí, aby tie konáriky boli silnejšie, aby som dopestoval silné kostrové. Nie je to jednoduché. Prvý rok bola palica, druhý rok bola slabá znova palica, čiže dvakrát bola palica. Tu a už teraz to má. Pri egrešov musíte každý konárik, tu opäť by som potom, každý jeden ten egreš musíte toto robiť, čo pri broskyniach. Čiže potom opäť v rámci brigád, tie moje ženy, nemyslím teraz, čiže rybezle nie, ale každý jeden konárik musíte toto tu na... Ale vážne, tu je štepené, vidíte, mnoho. Vidíte rozdiel medzi divým, to je podpník, a medzi naštepeným. Teraz ja si klaknem k tomuto, že tu je štepené, čiže tento je divý, to sme nestihli v minulom roku, neviem prečo, to bola moja chyba, toto je diviak. A toto je všetká tá trojička tu na spojkovaním naštepená. Tak čo urobíme s týmto? Hurmikáky. Pekne výchovný rez, aby sme mali kríčkový, všetky tieto, prvé 3 roky, takto pekne v tejto výške zakrátime. To po 4. roku pestovania už nerobí. A taký hurmikáky, čo už má 3 roky, dá sa aj taký kúpiť. Ja viem, že sa na mňa tlačíte, v tom dobrom. No. Tak toto je tá kríčková moruša. Áno, čo tu vidíte. Tu sme fakticky to diva, tu sme nestihli poštepiť, vlastne len jeden očkovať, teraz kontrolujeme, či ten Jakubek jeden. Ostatné, no tu druhý, teraz som dobrý. Pozrite. Aj tretí, aj štvrtý. Ale neprijatý. Ja hovorím o prijatých, to je neprijatý. No a teraz, aký je rozdiel medzi fakticky morušou, to je zase veľká chyba. Vy si teraz nakúpite morušu bielu alebo červenú, čiernu a vám nerodí. To znamená, nie je vrúbľovaná. Čiže musíte moruše štepiť. Čiže kúpite si semenáč ako podpík. Keď vám nerodí v prvom roku po vysadbe po reze, je to semenáč. Tu, čo sa mi prijalo, aspoň jeden, druhý, tu to tiež ide, už to vidím, nechcem, aby sa všetko mi prijímalo, potom to tiež nie je dobré, bo si myslím, že všetko sa mi príjme. Musíte teraz toto tu odstrániť, to ťahalo, to je ten podpník, áno. Toto zakrátiť, takto. A tie krásavice moje, toto tu potom opatrne obviažu, ale nemusí aj nie teraz. A tu už vidíte prvé plody. To je rozdiel medzi štepenou, morušou a neštepenou. Tieto ostatné tu vám náročky pozakrásujem. Tu vidíte, že Jakubekovi sa neprijalo. Teraz to pozakrácujem. Uvidíme, či budeme štepiť. Možno, že budeme štepiť v apríli. Alebo v máji, lebo ja v Rúble Prešove mám. Teraz už nemôžete brať v Rúble. Priniesli. Čiže teraz ja to pozakrásujem. Ak by som nestihol s vami, alebo vy to budete štepiť v máji, 10. apríla nie, čiže potom ten ďalší 27. myslím, keď bude gardenie, ja priniesiem a opäť budeme štepiť, Takto. A všetko budeme robiť, ja mám tu teraz nožik, ale pekne spojkovacím rézom, Takto. Čiže ak mi to nevyjde to štepenie, tu mi vyrastú letorasty a budem očkovať júl, a no som zvedavý tu opäť odrežem takto,
Toto dám celé preč, nech sa tu nezavádza. A stále robte skutočne na kolenách, to môže, hej. Lebo chrbtica je základ, hej, aby sa ste chránili. Čiže opäť odrežem tu na, takto, tak, aby ste lepšie videli. Tak, čiže je to opäť matečnica, k nej budeme prihrňať zeminu, nie rašelinu. Tu pustia korienky a opäť bude to pre vás, hej, nie pre mňa, na čo. Ja toľko nepotrebujem tých morusí, hej, čiže kríčkové tvári. A teraz zistíme tento výsledok, tu je 100%. No, tak. Čiže na rade musí mať fakt ostré. A teraz tu sa potieri. Ktorá tak dobre vidí, Janka, no poď tu na ty. Ty sa mi páči, škoda, že tu máš toho partnera. Škoda sa nedotýka, hej. Ja toto zarežem. Tu je ten púčik, hej, aby to nebolo tak, že tu chlapi dobre vidia, takisto. Tu je ten, vidíš, púčik a tu je ten štítok. Ja teraz, keď do tohto štítku tu zarežem, aký je? Zelený. Výborne. Nemusíš kľačať. No, čiže teraz tu ja to zoberiem s tým štítkom, urobím rez, hej, ktorý je urobený, hej, tesne nad tým púčikom a tu mi ten mladý toto isté potvrdí, či ten štítok tu žije. Tu je ten štítok. Hej. Samozrejme sme do toho píchli, hej, takže no, už tu nemusím ísť, to je takisto. Ten myslím, že je suchý, čiže tieto dva idú. Opäť potom s ostrým nožikom v rámci brigád pekne prerezať a ideme. Toto takisto je, čiže nie je to krásne. Čiže opäť tu môžete si cvičiť 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. V rámci nie prednášky tejto, lebo to by vás to nebavilo, ale v rámci nejakých iných tých dní, alebo slívka, čokoľvek. Keď kvitne som povedal nerezať, lebo keď to pustíme, tak povedal, Jakubek, v tom dobrom hovorím, že v pete rezal. Toto nedoporučujem, ale tým, že to je ako podknik, hej, mali by sme počkať, keď to bola odroda, až po podknik. Do všetkých strán aj tu je. Pozeráme, hej, do všetkých strán a teraz, kde je tá polovica zhruba, hej? Čiže ešte nemusí byť presne, keď celý ten vrchol pôjde dole, hej, postupne, na tú výšku, presne, hej, to bude 2/3, nie polovica, jak je ten reber, čiže reber. Všetko toto musí ísť vašou stranu. Čiže šním, spokojne. Čiže najprv sa odstraňujem citlier. Napíkni. Robím čapníky. Čiže potom sa to odreže tu. Opäť pozrieme, kde sme. Čiže bez štýlky, lebo keď si mali štýlku, tak nemáte voľnú ruku jen. Čiže z vrchu, na ten úl. Teraz vidíte, že nepodrezávam, to je tá, že by pomaličky, keď tam máte niečo, že by na nás vám nespadlo. Vidíte, to je tá finta, idá ešte. Čiže vidíte, keď tam máte skleník, včel, keby ste ho podrezali a to buchne vám na to sklo, tak až teraz. Opäť daj. Vynikajúce, to je včera. Potom sa to všetko opraví tu a tu. Teraz ide na seba. Môžete asi pekne na ní ľahne, hej? Čiže chráň. Teraz, samospádom, pekne vám spadne tá lopta tam, kde chcete, hej? Čiže to zakrúti
odrazí sa o takú biliard, potom aj život. Konáre si to pomáhajú tak, a samospádom mimo včielstva. Budeme znova. Dneska včelári nebudú veľmi rádi, lebo sú tu včely a vekná. Sa učíme, dám silu. Nemáš tlačiť, len je nebezpečná poloha. Takže zníš to? Nechaj. Nechce ho ísť dole. No a posledný z tých konárov, ktorý dáme dole, je tento. To je nádherný strom, je to stupavá, lebo tam je, mám veľmi ďalšie stromy, ešte tam ten, čiže na budúce, aby si nemrzli, urobíme tieto kypty, ak spomínal som. Čiže tu máte ukážku ja. A štepenia nie je problém, tu ste tam, urobiť vámte a tu vidíte, čiže takéto hrúbky môžeme ukázať tu, alebo na tej čerešni. No, tak kde som